Ahojte, dobrý deň, vítajte opäť na kanáli STHolik po dlhšom čase. Ak vás zaujíma môj názor na séra, na rast myhalníc, tak ste tu správne. Dozviete sa, že či v ich prípade je za tým účinok alebo trik. No a vot ešte raz vítajte, želám vám všetko dobré v novom roku. Dlhšie sme sa nevideli, ale opäť som teda tu a budem sa snažiť aj sem tam vyrobiť nejaké to video. Začneme tým, ako v podstate najskôr funguje vôbec rast chlopkov, či už teda obočia alebo myhalníc, a prejdeme cez zloženia alebo druhy nejakých sér rastových, ktoré existujú, ktoré trh ponúka. No a potom asi v končnom dôsledku aj k tomu, že či fungujú, a ak áno, tak na akom princípe. Dôležité je povedať alebo uvedomiť si, že tá rastová fáza, ten rastový cyklus, vlastne kedy nám vyrastá či chlopok v obočí alebo teda myhalnice, je veľmi krátky a v podstate trafiť sa presne teda do tej rastovej fázy akýmkoľvek nejakým externým prípravkom, ktorý si na to budeme natierať a chceme to tým teda akože povzbudiť, tak je veľmi ťažké a asi málo kto je aj ochotný si ostrihať a oholiť myhalnice a obočie úplne teda nahladko, aby tým zabezpečil, že vlastne každý jeden chlpok zachytí v tej rovnakej približne fáze a teda všetky budú rásť rovnako. Čiže, a toto samozrejme ani nikomu neodporúčam, keď už sme teda pri tom, to len tak podotýkam. Sú ľudia, asi aj z môjho okolia, možno máte tiež také nejaké spolužiačky na základnej, kto experimentoval a proste vymyslel, že ostriham si myhalnice, budú mi raz rýchlejšie. Určite si pamätáte na také špeciálne deti, ktoré robili takéto veci. No určite to nerobte. Tie veci, ktoré nám vyrastajú na tvári, či veríte alebo nie, tak ich primárnou funkciou nie je estetická funkcia. My, že si ich upravujeme do rôznych tvarov a kadejako si ich prifarbujeme alebo niečo s tým robíme, tak to je náš výmysel, ale oni sú tam v podstate fyziologicky z dôvodu, aby chránili v prvom rade naše oči pred všetkým, čo nás obklopuje a mohol by nám teda do nich padnúť. Čiže ľudia, ktorí to urobili, že si ostrihali myhalnice, vystavili svoje oči v podstate väčšiemu dráždeniu, svrbelo ich to, do oka sa im vlastne nekontrolovateľne mohlo dostávať všetko, nejaké drobné čiastočky prachu, ktoré inak ani neviete, že existujú, lebo ich zachytia presne v podstate vaše myhalnice, ale za predpokladu, že si to teda niekto ostrihá alebo oholí, tak tá expozícia voči týmto negatívnym veciam a takým drobným čiastočkám je vlastne väčšia. Takže to určite nerobiť na nejaké povzbudenie rastu týchto dvoch záležitostí, myhalníc alebo obočia. No a čo sa týka teda prípravkov na rast myhalníc a obočia, poďme si povedať teda niečo viac o tých. Rozdeľujeme v podstate, alebo môžeme rozdeliť nejaké séra, ktoré máme na trhu na tento účel, na nejaké také dve až tri skupiny. V podstate jedna skupina sú séra, alebo prípravky takto, ktoré sú na predpis. Tu jediný klinicky overený a účinný je prípravok s názvom Latis. Samozrejme, jeho primárnou funkciou a účelom nie je rast myhalníc, to sa zistilo sekundárne, ale je to liek na liečbu glaukómu. To znamená, predpisujú ho oftalmológovia a čo obsahuje, alebo čo je jeho nejakou účinnou zložkou, to je istý typ hormónu, istý typ teda prostaglandínu, Bimatoprost konkrétne, vyrába ho firma Allergan, ktorá je aj teda tvorcom mnohých, alebo teda vyrábajú aj rôzne výplne. A v podstate používa sa, ako som povedala, už teda na liečbu glaukómu primárne, ale sekundárne sa zistilo, že pacientom, ktorým ho teda predpísali, že áno, že im teda narastli dlhšie aj myhalnice, to je samozrejme sekundárna záležitosť. Treba povedať, že vedľajším účinkom tu je ale mnoho takých vecí, ktoré podľa môjho názoru nie sú úplne že srandovné. A to je aj veľký vlastne výkričník, prečo ja osobne by som s tým teda neexperimentovala. A síce, že je veľmi veľa prípadov, kedy nastala zmena farby dúhovky, že sa zmenila ľuďom farba očí. Takisto, že im stmavlo viečko, alebo bolo teda drsnejšie. Dokonca sa zaznamenávajú aj isté vlastne opuchy alebo vpadnutia okolo očí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže rozhodne
Nie je to typ vedľajšieho účinku, ktorý by z môjho pohľadu, to je súkromný môj osobný názor, prevyšoval tie potenciálne benefity. Hej, že keď si na misky váh dám vedľajšie účinky pri tretinoíne, ktorý je legitímne ale na akné a sekundárne teda aj na anti-aging a photo-aging, čo sa teda zistilo a na to sa to aj teda predpisuje ľuďom, a áno, môže tam nastať nejaké šúpanie zo začiatku, kým si na to koža privyká a tak ďalej a tak ďalej. V porovnaní s tým, že si môžem vlastne nešťastne spôsobiť to, že si zmením farbu dúhovky a farbu očí a ďalšie veci s tým súvisiace, no tak keď si na misky váh dám tieto dve veci, tak mne to za to teda rozhodne nestojí. Takže ja by som s tým neexperimentovala. Sú dermatológovia v zahraničí, ktorí to niektorým teda svojim pacientom, ktorí sú veľmi teda poučení, predpisujú. Áno, sú tam samozrejme sa zaznamenali pozitívne účinky, že to teda predĺží tú rastovú fázu a tie myhalnice vlastne v tom rastovom cykle, že teda vypadnú neskôr, tým pádom ich zostane viac na tom viečku a dlhšie. Čiže áno, v konečnom dôsledku je ten efekt toho, že sú tie myhalnice hustejšie, sú dlhšie, čiže áno, tento benefit to teda prináša, ale vzhľadom na to, že ide prosto o oko, že je tam veľmi ťažké vlastne zabezpečiť, aby to minimálne teda z tých myhalníc, ešte z toho obočia ako tak, ale z tých myhalníc, aby to v podstate nemigrovalo čiastočne aspoň do toho oka, aj keď akokoľvek vlastne opatrne si to budete dávať, vlastne ľahnete si s tým do postele, gravitácia, jedno s druhým, prosto je to tekutinka, čiže neviem, no ja osobne, mne to za to nestojí, ale každý nech sa rozhodne, ako uzná sám za vhodné, takže to je jeden typ. Ďalší typ sú vlastne syntetické prostaglandíny, čiže tiež séra na rast myhalníc alebo na podporu rastu myhalníc, ktoré obsahujú niečo veľmi podobné, synteticky vyrobené, napríklad v inciliste, keby ste to hľadali, tak to nájdete pod názvom dechlorodihydroxydifluoroetylkloprostenolamid, nejak tak by sa to mohlo teda volať. No a okrem toho teda obsahujú, keď si pozriete v podstate všetky tie séra, revitalež, rapidlež, alebo také, ktoré sa teda dosť predávajú, aj sú aj populárne, tak obsahujú presne tento typ teda týchto syntetických prostaglandínov a ešte nejaké olejčeky, väčšinou peptidy, nejaký biotín a potom nejaké rastlinné výťažky, ktoré sú tam len akože na okrasu, pretože reálne vlastne nič nerobia. S výnimkou toho teda, že môžu vaše riasy teda obaliť a že ich tak tým pádom vlastne pôsobia hustejšie, no ale to v podstate docielite aj maskarou. Čo je podľa môjho názoru nevýhodou pri tomto type sér a niektoré spoločnosti, napríklad Rodan a Fields, majú už aj nejaké súdne procesy na krku za to, tak to je fakt, že vlastne na rozdiel od liečiv, hej, čo je Latis, oni vlastne používajú v podstate stratégiu nejakého zamlčiavacieho marketingu, že nepovedia úplne všetko, aby informovali teda zákazníka a neinformujú ho, že áno, vďaka tomu, že v tomto vlastne type z nášho séra je nejaký syntetický hormón, že tam môže dôjsť s nejakým vedľajším účinkom, lebo presne tie isté vedľajšie účinky, teda stmavnutie viečka, zdrsnenie, nejaká suchá koža, nejaký vznik vlastne vrások alebo opuchov alebo prepadnutia toho priestoru vlastne okolo oka alebo zmena farby dúhovky. Všetko toto v podstate hrozí aj pri tomto type sér. Ďalšou nevýhodou podľa môjho názoru, nie malou alebo nie nejakou nebadateľnou alebo takou, ktorá by nestala za zváženie, je cena týchto produktov. Ste si možno všimli, že pomer vlastne cena výkon, že tam toho je asi 2 ml, maximálne 3 a tie séra stoja 45 eur alebo 45 dolárov, 69, 98 a tak ďalej, čo si myslím, že je dosť veľa, lebo keď si to premení vlastne na cenu produktu za mililiter a ďalej znova za nejakú cenu tých surovín jednotlivých, tak sa mi to zdá vlastne neprimerané platiť za nejaké 2 ml séra na povzbudenie rastu myhalníc a obočia toľko peňazí.
Ďalej treba dodať, že vlastne všetky tieto veci sú dočasného charakteru. To znamená, prestanete to používať, prestane to fungovať. Tie riasy vlastne vypadnú a ste tam, kde ste boli predtým. Takže čo nám z toho vyplýva? Vyplýva nám z toho to, že ak by to bolo také jednoduché, tak by už dávno bola vyriešená aj alopécia a všetky takéto ochorenia, kedy ľudia majú seriózny problém vlastne aj s vypadávaním vlasov. Viete, že ja som robila video o minoxidile. Áno, minoxidil funguje a minoxidil sa dá použiť aj na obočie. Nikomu by som to neodporúčala používať na myhalnice. Áno, je tam tento istý problém, že vlastne keď to prestanete používať, tak sa vrátite vlastne do toho pôvodného štádia. Ale rozdiel vlastne pri minoxidile, aspoň teda čo sa týka aplikácie na pokožku hlavy, znova si myslím, že keď si porovnáme závažnosť tých jednotlivých nejakých aj diagnóz už v tomto prípade, lebo alopecia teda je diagnóza, tak rozhodne má pre niekoho väčší zmysel si urobiť nejaké 2-3 kúry používania minoxidilu do roka a nejak tým pomáhať, aspoň udržiavať svoj stav vlastne nejakej alopecie alebo vypadávania vlasov na úzde alebo v nejakej rozumnej miere, ako sa nejako snažiť vlastne si to aplikovať na oko. Takže ja by som tomto smere naozaj nehazardovala, lebo teda, hovorím, mne osobne sa to nezdá primerané. Sú ľudia, ktorí úspešne si teda kupujú aj tento typ sér, pre mňa to typ produktu, za ktorý ja osobne neplánujem dávať peniaze, lebo ako hovorím, nezdá sa mi to ani fair, nezdá sa mi to ani etické vlastne predávať také množstva produktu za také ceny. Pri vedomí toho, že viem, čo sa v tom teda nachádza, takže to nepovažujem za nejaký užitočný typ kozmetiky, ktorú by som si ja osobne kupovala. No a čo ja osobne teda robím pre svoje riasy už dlhodobejšie, tak to viete, že používam vlastne ricinový olej, ale v podstate všetku kozmetiku, ktorú používam a vychádzajúc aj z toho, že vlastne čo viem, že sa nachádza v tých sérach, tak to všetko v podstate sa mojim riasam dostáva. To znamená, ak máte doma nejaké peptidové sérum, už riadne v obehu, ktoré používate na pleť, tak nie je vôbec žiadny dôvod, aby sa nedostalo aj vašmu obočiu alebo vašim teda riasam. To znamená, keď si môj Matrixil od The Ordinary aplikujem vlastne na celú tvár, tak idem s tým aj na oči, to znamená, že dostane sa mi to aj k línii, teda myhalníc, aj na obočie sa mi to dostane aj všade skrátka. Ale v podstate vy si môžete vyrobiť aj, ale zasa, ak by to teda fungovalo, ak sme už teda pri tom, tak aj pri používaní vlastne peptidov by ste zaznamenali nejaký zvýšený rast chlpkov na tvári. Ako sú ľudia, ktorí pri bufete to spomínali, ja musím povedať, že nie. Takže ak to niekomu teda spôsobilo to, že má pocit, že má nejako zrazu viac chlpkov, tak OK, tak to zafungovalo na vaše vlasové folikuly, tak choďte do toho. Ale vlastne ja používam iba čistý ricinový olej, skôr na takú výživu znova. Nie na to, že by v skutočnosti tam nejak nastávalo povzbudzovanie toho rastu ako takého, len vďaka tomu, že v podstate ten chlpok alebo tá myhalnica je vyživovanejšia, tak sa tá fáza vypadnutia ako keby predlží, teda sekundárne tie myhalnice zostanú dlhšie, to znamená, sú aj dlhšie na oku, ak to teda dá zmysel, čo hovorím, alebo čo sa snažím vysvetliť. Ale vy si v podstate takéto jednoduché sérum prírodného charakteru môžete vlastne sami aj vyrobiť. Čiže keď si zmiešate troška ricinového oleja s nejakým vašim peptidovým sérom, v tom Matrixile sú aj konzervanty, takže to už máte zároveň vlastne ošetrené, len si toho urobiť vždy máličko, pretože je to produkt, ktorý teda používame na oko a potom vždy vlastne dôkladne vyčistiť tento aplikátor. Ja mám takýto, ešte teda keď som pracovala v televízii, dostávali sme tam rôzne poukážky, nemala som ich za čo minúť, tak som si raz zobrala teda takéto nejaké sérum vlastne na obočie a vďaka tomu mi zostal teda takýto aplikátor, ale dajú sa využiť na to akékoľvek iné nejaké veci, ktoré si kúpite treba raz v drogérii,
a potom opätovne vlastne umyjete a naplníte si to, čím chcete. Čiže takto fungujem ja a toto vlastne pomáha mne nejakým spôsobom si vyživiť vlastne tie myhalnice a to obočie a úplne mi to stačí. A áno, moje myhalnice už nie sú ani už nikdy nebudú také, ako keď som mala 18 rokov alebo 28 a už ani ako 38 nikdy nebudú. Ale tak hodno, to je teda daň za zrenie a za starnutie a skôr si myslím, že je cesta ísť umelými myhalnicami, nejakými decentnými, elegantnými. Ja som ešte nenašla také, ktoré by som si jednak vedela aplikovať. Celkom sa spolieham na magnetické, ale znova tiež som nenašla nejaké také estetické, elegantné, len pomerne teda vulgárne, ktoré tak lacno pôsobia. Ale verím, že raz sa dopracujem k takým, ktoré teda budú vyzerať, že ani tam v podstate nie sú, ale tak jemne to oko zvýrazne a bude to teda prirodzené. Ale rozhodne ako 90 nejaké eurové séra na rast myhalníc nebudem teda ísť, ja osobne teda nepôjdem touto cestou. A ver, ešte doplním možno takú zaujímavosť, ku ktorej som sa teda aj dostala, keď som sa týmto zaoberala. Nádej samozrejme, aj čo sa týka celej nejakej témy rastu vlasov, je ako inak vo vede. A v súčasnosti stále prebieha veľmi zaujímavý výskum, ktorý robí doktorka Cristiano, teda Angela Cristiano. Je to v podstate vedkynia na Kolumbijskej univerzite, ktorá vedie výskum a zaoberajú sa aj vytváraním vlastne umelých vlasov. A je to hrozne vzrušujúce, keď som pozerala aj taký vlastne rozhovor s ňou, keď to opisovala, že ako to asi vyzerá, že oni v podstate pestujú, alebo snažia sa vypestovať ľudské vlasy priamo na takých nejakých maketách. Pomáhajú si samozrejme 3D tlačov a je to úplne fascinujúce, kde sa už dostali, ale bude to minimálne opäť trvať asi ďalších 10 rokov, kým sa niečo také podarí. To znamená vypestovať z nejakej zmesi fibroblastov, keratinocitov a rôznych ešte nejakých zložiek kolagénu samozrejme a z nejakých kožných vlasových folikulov vypestovať vlastne ľudské vlasy a dodávať ich chirurgom alebo teda operatérom, ktorí by ich mohli vlastne pomáhať ľuďom teda implantovať naspäť vlastne na pokožku hlavy a tým by to riešilo vlastne mnoho nejakých problémov, ktorí majú ľudia s vypadávaním vlasov, ale ešte tam teda nie sme, ale v každom prípade je to ohromne teda vzrušujúce. Takže toľko odo mňa na dnes o sére alebo o sérach na rast myhalníc a rôznych takýchto prípravkoch. Ak máte iný názor a máte možno nejaké obľúbené, ktoré vám fungujú, pokojne mi o tom dajte vedieť a úplne teda spokojne ich používajte naďalej. Ja neplánujem, ako som už povedala, ísť ani cestou Latis, ani tých zvyšných nejakých, ktoré sú na trhu. Keď niečo nové sa objaví, tak sa na to pozriem, ako to vyzerá. Ale zatiaľ teda ostávam pri tejto mojej zmeske ricinového oleja a peptidov. Ďakujem vám za pozornosť a budem sa na vás tešiť niekedy na budúce. Ahoj.